teraz ide druhý diel od Savrenrod Forest Lava. A teraz práve by mal byť event, ale asi nebude, lebo ja to asi nestihol, no. Ale není. A môj kamoš, ten natáča, on sa volá Oliver Haron a stále sme si dali taký trend, že som, no to je jedno. Typek tu má dosť dobrých. Event, gold, to sa hodí, ale extrémne. Secret Lucky Block, to sa extrémne hodí. Kde ho zabijem? No Secret Block. Komu typek ma buchol? Ne! Pekne. Ne! Ty vole! Pomoc! Ahoj. Škoda. Mohol som to mať, ale... Dajte. Oblíkaj sa pod zlatku. Dobre. Však Miky máš.